Ahoj, moje meno je Tomi Kotie a ja ťa vítam v novej relácii z dielne Startup, ktorá nesie názov Business Jungle. Prečo to moderujem ja, je asi každému jasné. Jednak vyzerám jak Tarzan a na druhej strane mám určite najviac bobrikov zo všetkých. Aktuálne sa už nachádzame v Bratislave pred jedným z najexkluzívnejších klubov, a to síce The Velvet. Mňa už tam čaká to zviera, ktoré tomu šéfuje, tak poďme sa na to pozrieť. Hakumana Tata! Vítej u mňa v bare. Ďakujem ti, krásne počať. Som rád, že si tu. Toniček, čo si na mňa nachystal? No, prvé ti chcem ukázať taký môj favorit, kvázi tá prvá definícia koktejlu, aký bol. Čiže základ tohto koktejlu, trstinový cukor, to je kombinácia cukor, voda, nič iné. Okay. Ďalej to je bitters, taký bylinný macerát. Pridáme ešte orange bitters, čo sú vlastne také arómy pomaranča. Potom už iba dobrá kvalitná whisky. Čo ty tu vlastne robíš, aká je tvoja pozícia, lebo ja keď som tu bol naposledy, tak som ťa videl takéhoto vyštramakovaného vonku umývať kachličky. Aká je tu tvoja pozícia? No, moja pozícia je tu generálny manažer a mixologist, alebo mixolog, ktorý sa vlastne stará o všetko, čo piješ, papáš. A zároveň aj vediem celý tím The Velvet, od čašníkov po kuchárov až po barový tím. Táto relácia sa volá Business Jungle a gastronómia je veľká džungla, pretože ľudia vždy budú jesť a piť. Ty sa tomuto presne venuješ. Ako sa človek, ako ty, dostane do takejto džungle? Tak baví ma na tom to, že ponúkaš tým ľuďom, tým hosťom zážitok. A ja si myslím, že človek si pamätá práve tie zážitky a mňa baví to, keď ten človek to ochutná, ovonia a si povie, že wow. A proste celý koncept The Velvet je o tom, že my sme kombinácia reštaurácie a baru a vlastne pokúšame sa priniesť zážitok už vlastne v tej podobe, že vynikajúca večera, ktorá má super jedlo, zároveň po večeri môže sa presnúť do našeho koktelového baru a potom sa vieš baviť v podstate cez víkend, povedzme, do neskorých ranných hodín. Sme fakt, že koncept, ktorý hrá vlastne old school hip-hop a nechceme sa na nič hrať, chceme byť uvoľnení, príjemní. Preto mám ja aj žlté sako, aby som bol úplne že iný, trendy. Ten človek, ten hosť, ty, ja, dokoľvek ako hosť sa má cítiť dobre, má si ten večer užiť a má piť radšej menej, ale kvalitnejšie. Od toho je vlastne môj job učiť tých ľudí, aby pili menej, ale lepšie. Máme na Slovensku viacej barov, alebo opýtam sa konkrétnejšie, v Bratislave viacej podnikov a barov, ktoré to riešia takto do hĺbky? Vieš čo, vynikajúce je to, že už našťastie máme tých áčkových barov, povedzme, viacero, ale super je na tom to, že každý z tých barov, či už to je old fashion, alebo to je antik, povedzme Skybar, tak sú bary, ktoré majú unikátny koncept. Má proste iného barmana, iné koktély, iný dizajn, inú hudbu, inú vôňu konceptu a zrazu ten zážitok je všade iný. Takže žiadna konkurencia medzi vami, poznáte sa navzájom, alebo koľko to je ľudí, ktorí to robia naozaj že na úrovni? Vieš, myslím si, že našťastie tých ľudí už je stále viac a viac, ktorí chcú robiť tú prácu dobre. Samozrejme, tá konkurencia tam určite bude a je, ale našťastie fungujeme ako taká velikánska, že barová komunita, ktorá si medzi sebou šíri, či už sú to vedomosti, alebo keď proste ten zamestnanec chce nejakým spôsobom opustiť ten bar a skúsiť niečo nové, tak si proste zavoláme, že ahoj, ahoj, počuj, tak tento človek by chcel ísť ku tebe. Počúvaj ma, Tono, povedz mi ešte jednu vec. Vy tu máte ten interiér tak akože vychytávky všelijaké. Čo tá tapeta tam oproti nám? Tuto tapetu robil umelec londýnsky, ktorý sa volá Jonathan Neo a je to vlastne človek, ktorý robí extravagantné umenie. Okay. A keď vidíš tú našu tapetu, tak vyzerá ako jesenné lístie, ale zároveň každý ten lístoček je kúsok pornografie. Takže ty mi chceš povedať, že ty tu máš normálne tapetu, ktorú kupuješ ako umenie, ako obraz? Presne tak. Tým pádom, že my sa bereme ako umelci, tak pridáme tam logo. To si vieš potom urobiť aj ty vlastné. Vlastné logo? Vlastné logo a máš tu krásny do Velvet. Dobre? A už len prelejeme. Ježiš, to je krása. Tak, takže ochutnaj. Čúcham k tomu, ja keby som tomu rozumel, ale fakt to pekne voní. Yes! Krás. Tak toto áno. Celkový dizajn priestoru je skôr taký, že britský štýl a prvky art deco a maximalizmu. To je akože základ The Velvet a The Velvet má takisto unikátne to, že má vlastnú vôňu, vlastne akože parfém. Povedzme na dámskych toaletách máš vône, ktoré môžeš nájsť v Las Vegas a to sú vlastne typické vône pre kasíno.
tento koberec, čo tu máš, bol kedysi v nejakej Mekke určite a majiteľ ho proste našiel, vydražil. A povedzme diskogula. Nie sme klub, ale za mnou máš diskogulu a je momentálne že najväčšia v tomto meste. Máme najväčšie gule v meste. Ešte na margo tých vôni, ja som počul, že vám sem chodia ľudia na záchody kradnúť mydlo. Mydla máme takisto unikátne. To je Hotel Savoy v Londýne, tak tam majú presne tieto isté mydlá, ktoré sa volajú že Aesop. A v tomto sa presuniem trošku na dámske toalety, že sme jediný bar a reštaurácia, ktorá ponúka pre ženy make-up room. To znamená, že máš vlastný taký kútik, kde máš proste zrkadlá. Tá žena si tam vydať v pohode make-up, nachystať sa nejakým spôsobom na pekný večer, keby jej niečo chýbalo samozrejme. Je síce všetko pekné, ale každá sranda niečo stojí. Vieš mi povedať, že čo stál tento koncept Velvetu, keď sa pozerám, že na interiér a proste priestor, všetko? Celkový náklad na The Velvet bolo 750 000 eur. Máš tu nejakú vychytávku, takúže buď svoju obľúbenú, alebo nejakú, že čo je naozaj že drahá? Vieš čo, drahí sú ľudia. Dobrí ľudia sú drahí. Čím chceme byť iní je práve tým prístupom. O tom je tá naša práca. Dizajn nám má len vlastne, že pomôcť priniesť ten lepší zážitok. Lebo čím viac detailov si pospájaš, o to je ten zážitok lepší, väčší, silnejší. Tomáš, toto je teda jigger a toto je shaker. Nalejš tam náš Goddess Premix a to znamená dvakrát po túto risku. Tak, a teraz to už skús spraviť elegantne. Keď tu máte, keď tu vy máte... Predávaš seba za barom, vieš. Si umelec. Tak, vieš. Takisto tú istú risku, čo si má, tak tam naleješ tú vodku, ale skús ju chytiť normálne, vieš, že buď takto, alebo takto. No, tak, super. Všetko, čo je komplikované, ma baví. Počkaj, po tú istú risku, hej? Áno, áno. Je to takto našvácam. Tak, stačí. Je elegantne. Áno, áno, super. Dobre, vylejš sem a teraz si zoberieš shaker 1, shaker 2 a ideš tým druhým shakerom dole. Takto bežne močím ja. Tak. Dobre som to spravil. V podstate, že pomalšie a dobre. Mm-hmm. Tak, tak, tak. Opa, počkaj. No teraz už to máš asi, nemáš. Tak, super. Ja si myslím, že tebe by stačil týždeň. A vyhodili by ste ma. To sme robili kvôli chladu, hej? Áno, presne ja, tak. Akože dobrý tak. Koktel je vždycky chladný koktel. Mm-hmm. Neznášam teplé víno z Teska. Ani ja. Mm-hmm. A skús to na konci nejak zakončiť nejakým tačom. Celé, áno? Celé, vyníte. Tak, super. Na túto kocku ľadu posunieš rúžu a toto zelené. Vieš čo, piatok a sobotu potrebujem barbeka, tak keby si niekoho mal, mi poved, vynikajúco. Ale keď to som položil krásne, to musíš uznať. Ale áno, šikovný si, veľmi. Barman by mal byť elegant. Nech sa páči váš koktejl. Ako tam máte najdrahšiu fľašu? Vieš čo, náš bar má okolo 300 fľaší a momentálne sa v ňom nachádza okolo 20 000 eur, čo sa týka alkoholu. Ale tie fľaše nie sú nejak extrémne, že by sme mali fľašu za 15 000, lebo to by nevychádzalo reálne. Nechcel by som ani ja mať nejakým spôsobom proste fľaše, ktoré sú extrémne drahé. Toľko investícií, ale čo návratnosť? My sme tu nastavení na 3 až 4 roky návratnosť a potom je ten čas, kedy to vlastne zarába peniaze. Ale ty reálne si musíš ten zárobok dávať takisto bokom, nakoľko časom musíš kúpiť nové gauče, kúpiť nové koberce, obrazy a nejakým spôsobom neustále vrácať tie peniaze. 3 až 4 roky je, pokým tu robí dobré čísla a potom až rok, dva, pokým ti to zarába peniaze, ale tie peniaze aj tak musíš časom vrátiť naspäť, aby ten podnik zase fungoval 2, 3, 4 roky a celkovo dobrý koncept, pokým je, tak funguje viac ako 8 až 10 rokov. Je super to, pokým si nový, máš rok okolo seba strašný hype a wow, všetko je super. Ale hlavne je to o tých hosťoch. Pokým tí hostia budú chodiť, tak to je podľa mňa ukazovateľ úspechu a nie to, či ťa gauč stal 5 000 alebo 10 000. Ako si ty vyberáš ako šéfik svojich zamestnancov? Ja potrebujem mať proste v tom človeku nejaký motor. To, že to chce robiť a to, že chce šíriť úsmev. Keď aj sa bavím s tými ľuďmi a človek nemá na sebe úsmev alebo nemá v sebe ten vibe, povedzme, tak ten vibe robí veľa u mňa.
Jasné, že aj vedomosti, že už u nás musíš pracovať rok, dva v nejakej lepšej, lepšom bare a prevádzke. Už sa mi stalo párkrát aj to, že človek, ktorý síce nemal toľko vedomostí, ale tým pádom, že chcel, tak za mesiac, dva vlastne vedel aj preskočiť tých ľudí, ktorí už tu boli nejaký ten čas. Časom ideme otvárať aj takú, že akadémiu, aby sme si mohli trénovať už vlastných ľudí, nakoľko naša firma má viacero barov a prevádzok. Čiže preto vieme, že musíme obetovať veľa, veľa času, úsilia na to, aby tí zamestnanci vedeli sa nejakým spôsobom posúvať, aby boli lepší, ako boli včera. Takže keď máte takéto vynikajúce podmienky, tak koľko ty pracuješ mesačne? Vieš, ja to mám iné, nakoľko ja som aj, povedzme, že 24/7 na maili a telefóne, čiže ten vlastne hodinový fond je úplne iný ako u, povedzme, bežného zamestnanca. Práca s novou, mne sa iba menia poháre v ruke. Tony, ja ti ďakujem strašne pekne, že si nás pustil až takto do hĺbky. Bolo mi cťou, ďakujem aj ja. A verím, že sa vidíme niekedy, budeš môj hosť a verím, že si vychutnáš tie drinky aj z tej druhej strany. A držím palce. Určite veľmi rád. Takto vyzerá majster svojho remesla, Anton Velich. Ty nám napíš do komentáru, ako sa ti náš nový koncept páči a určite nám môžeš dať aj tip, koho by sme mohli na budúce zavolať do ďalšieho dielu. Takže majte pekný deň, my sa ideme. Jak si to povedal, čo to robíme? Užívať, vychutnávame. Vychutnávame. Tak na zdravie.